Takže toto video je pre LPS Anču, aby videla, akých mám ja bečopákov a aby ste aj vy videli. A ešte vám chcem ukázať také moje dva unikátne kúsky bečopov. Takže toto sú moje plišáci, toto je Lienka a toto je Zajačík. To bolo vlastne spolu v jednom balení, kúpila mi to mama. Potom tu mám takéhoto tučniaka. Ozdoby tam už mal, okrem tejto mašličky, to som mu tam ja dala dneska. Potom som tu mala vlastne ešte takéhoto psíka, toho mi kúpila mamina k narodeninám alebo meník, som to mala. Ozdobky tam takisto už mal. Teraz tu mám takúto zázračnú vec. K nej bola ešte tento tanierik a bola k nemu táto žabka a ešte k nej sú takéto okuliare. Potom tu mám ešte takýto kufrík, kde sú mini bečopáci. Všetci sú natlačení tu. Tam je kengura, koala a malá korytnačka. Potom tu mám ešte taký menší kufrík s takýmto pingvínom. Dobre, späť. Tak. Tu má vlastne takýto iglo. A tak. No a teraz už len bečopáci nám ostávajú. No, takže mám tu takéhoto vtáčika. Ozdobky tam už mal, k nemu nebolo nič. Potom tu mám takúto vášku, ozdobky tam už mala, k nej tiež nebolo nič. Potom je to takýto bulldog, k nemu tiež nebolo nič. To motýlik, k nemu tiež nebolo nič, ozdobky už mal. Potom tu mám ešte takéhoto motýlika. Toto bolo vlastne k nemu tento jeho náhrdelník. Potom tu mám takúto korytnačku. K nej bolo tieto okuliare. Potom tu mám takéto medvedíka. K nemu boli sánky. Bola k nemu ešte táto mačička v balení. A boli k ním ešte takéto dva poháriky. Neviem, či to tu vidíte, ale tam je taká vločka. Potom tu mám takéhoto krabíka s mušľou. Nedá sa mu vyvíjať, ozdobky už mal. Takýto zajačik, k nemu bola táto mrkvička. To mrkva. A potom tu boli takíto dvaja bratia škrečkovci. Tí majú magnetiky, ale zúbky už boli. Potom je tu takáto pani Pavúková s takýmito okuliarmi. No, tu mám takéhoto zajaca, toho som dostala od kamaráta len takto a k nemu mi nedal nič. Potom tu mám takúto mačku, k nej bolo toto takéhoto zajačika, k nemu nebolo nič. Potom tu mám takéhoto zajačika a k nemu boli tieto okuliare. Potom kamarátka mi dala z tých víl, to späť mi dá tohto snímačika, lenže mu odhryzla týkadlo. Tu mám takúto opičku s
túto rastlinku. Tu mám môjho obľúbeného Halka z jeho toto mal. Potom je tu takáto myška s mašličkou. Takáto mačička. Mašličku som jej ja tam dorobila a bol k nej ešte taký puding alebo koláčik. Tak. Potom boli dvaja zbalení, bol to takýto tučňačík. Mal ešte taký kvietok na hlavu, že ten sa mi niekde stratil a sa pokazil. No, tu mám takéhoto túlenia s zolotou, ten sa vlastne nevedel. Tu mám ešte posledného, to je tento Halko, toto k nemu tiež bolo. Takže ja si myslím, že sa vám video páčilo a ešte toto bolo tomu veľkému tučňaku. Tak dúfam, že sa vám video páčilo a bude ich viacej. Ahojte.